Dámy a páni, Anežka Kurajdová, 7 rokov. A takýto skvelý to. Anežka Kurajdová na klavíru sprevádzala pani Beata Vargová. Anežka má naozaj 7 rokov, je z Dolného Kubína zo základnej umeleckej školy PM Bohúňa a je to žiačka pani učiteľky Mikšíkovej. Ale to, čo hrala, to úplne presne neviem a ani som sa to nesnažil zapamätať, lebo by som mohol dopadnúť ako náš pán profesor na Vysokej škole muzických umení, pán profesor Chudík, ten keď sa s nami prvýkrát stretol, tak nám povedal vetu: študenti, pre herca vietať tú v Ružomberku v hoteli Kultúra na, myslím, už 5. ročníku New Year Party spoločnosti Liptovská mliekareň a Milex Nové Mesto nad Váhom. Dobrý večer. Úplne úžasná partia. Dovolte hneď na úvod také malé vysvetlenie. Kľudne mi hovorte Štefan Wister, keby náhodou. Lebo som sa dopočul, že, áno, ďakujem pekne, že dnešným večerom vás mala sprevádzať Vera Wisterová, ktorá ale sa aj do toho dostali nejaké problémy, nemohla prísť a tak mi organizátori zavolali a ja som bol veľmi rád, že práve dnes, 14. sa stretávate. Lebo už keby to bolo zajtra, tak už by sme museli byť na svadbe Sisy Sklovskej a to by predsa nejako neladilo. Dámy a páni, keby náhodou, tak ako už som tu predstavoval toľko ľudí, že hovorte mi kľudne aj Miroslav Noga, je to úplne jedno. Ja sa nerád predstavujem, aby som nedopadol ako James Bond. Ten sa vždy predstavuje, to viete, všade príde, povie, som Bond, James Bond. A furt som Bond, James Bond. Ale už sa tak nepredstavuje, lebo nedávno bol v Moskve, tiež sa chcel takto predstaviť, takému jednému sympatickému moskovskému šuhajovi prišiel, povedal mu, som Bond, James Bond. A ten moskovský šuhaj mu povedal, som gay, Sergej. No, James Bond sa tak znakol, že už sa radšej nepredstavuje. Takže ja sa predstavovať nebudem, každopádne. Som veľmi rád, že sa tu stretla partia už po 5. krát. New Year Party, tento rok v štýle hudobný festival. 70., 80., 90. roky a je skvelé, že ste takto úžasne poobliekaní. Ja sám som nevedel, čo si mám obliecť a páni mi dajú za pravdu, my chlapi máme niekedy s oblekmi problém, ja sa v obleku cítim podobne ako môj nebohý kamarát Jaro Filip, toho keď prvýkrát v živote videl v obleku pán Milan Lasica, tak povedal tú známu vetu: Filip, prezradte mi, ako to vy robíte, že vy ešte aj v tom obleku vyzeráte ako v teplákoch. Ináč výborné oblečenie.